Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Tentokrát tu máme Scriblio s mojím editorom, Netveom. Pozdrav. Nazdar. Nazdar, kamo, to som sa mnou najlepšie pozdraviť. Túto hru asi nemusím predstavovať, každý ju asi pozná. Užite si, ako dvaja dementi, ktorí nevedia kresliť, sa snažia nakresliť nejaké slovenské slová s pár custom slovami. Nice avatar bol. No, ja mám celkom nice slova tu. Čo mám nakresliť v reci? No tak počkaj, dáme si... Dobre, už viem, čo nakreslím. Jak to teda aspoň nakreslím, že... Dobre. Toto bude taký fail, kámo, toto bude taký fail. Dobre, to si predstav. Čo je štadión? Si predstav toto, je ten... Ups. Ups, no tak technical difficulties, nevadí. Si predstav, toto je ten, hej. Toto. Ale že predstav si to bez toho na písmena. To neviem, jak to mám ináč nakresliť. Ja neviem, čo to... Nevieš, čo znamená VR? Viem, čo to znamená. No tak bez toho Včka, no, ale po slovensky to napíš. No, reality is close. No, ale po slovensky to napíš. Áno. Počkaj. Čo? Okej. Čo? Kable z Among Us alebo ako? A čo to som už napísal, keľu? No a jak je to po slovensky, že si... Ale že teplo, že to je gay, kamo, ti som stačil nakresliť Angel Dusta, kamo, a mal by si. Ani ty, hej, tak sa nesmej. Dobre, som sa to pokusil, že ešte pred natáčaním, áno, vy ste boli, bez kontextu, že o čom to tu vôbec hovoríme, my sme pred natáčaním to hrali a sme tu. A ja som sa teda pokusil na, teda... Illuminati! Illuminati je zelený, nie? Tak dá to. Kamo, toto nemá šancu uhanúť, kamo. To ti dám písmeno, prvé. To je U, hej, keď si na tom dal myslel, to je U, neviem. No, upozornenie. Ty si dobrý. Upozornenie. Jak som hovoril v interviu, užite si dvoch. Upozornenie, tu sú. Upozornenie. Ja som Ty si mal. Televízor? Čo je televízor, ne? Je to box má taký televízor. To je darček, už mi to došlo, ten naša, nie antena. Dobre, jak mám do keľu nakresliť ABBA?
To čo, na si hudobnú skupinu celú? ABBA. No tak to ako díky pekne akože. Tu nás sa často v Nemecku s autami robí, že áno, dobre, okej. Teraz prišlo na hodinky, že mu škrtalo Lambo. Hodinky ukazujú, že nič teraz. Že je 17:09 a má pršať. 4 písmena? Čo toto bude? To je zase to ten, čo som tým neuhadol? Či nie, okej. Toto není moc. Čo je to? Tarot karta v To lepšie Blairi. vyzerá jak péro. Tarot karta v Blairi. Tarot karta v Blairi? Ale však... Aha. Čiže na šipku? Ježiš, to už... Ježiš, to je prostý, ježiš, šikariste mi to došlo. Ešte to je šipka taká. Alebo ešte péro, to vyzerá ako péro, alebo taká prastená huba, Amerika. Majú srandu s cenzurovaním dopy. Tlačítko. Rebríček. Ukážem na tú dvojku rebríček. Čo máme? Čo to je druhý? A to je to druhý. Akože, ja proste, prvé čo ma napadne, proste kreslím. Kreslím proste, nerieši a kreslím proste. Čo je zase toto? Ja to je auto, to je taká hlava. To je také auto, to je. Čo taký veľký kufer, to je pohrebná služba? Motor? Kapota? Čo tu keď kreslíš gule? Ška Audi! Ježiši Kriste, Audi. Audi. Už mi to došlo, ak tam to 4 kruhy boli, že Audi. Jaj. Čo to je? Homer Simpson! Homer Simpson! No tak to je, jak by som nakreslil do kilo Homera. Donut by som nakreslil, už by si vedel. Donut a to mala elektráreň a 3 vlasy a vedel by si. Ale toto by si mal vedieť, ale akože, viem, že keď som odporný, ale toto akože, to by si ma urazil, by si to akože neuhádal, že... No, dobre. Ach, jaj. A to zase... Čo zase? Čo tam zase? Koľko tu má písmen? Nie, čo je toto? To je ohnivá guľa? Fireball? Počkej. To je Fire Charge? Tak. To sú plamene nejaké? Však to je to tá rukavica? Tá nosová? Čo si mal predtým? Čo si mal teraz tam? Homer Simpson. Jaj? No a toto je Simpson. Ok. Kámo, tak to si z mňa nerobíš srandu. Je Mimi tu na... Ja mám hovno veci akože. A to môže byť hocičo proste, to môže byť toto. To môže byť toto. To môže byť toto, hej. To môže byť toto napríklad iba, hej. To môže byť proste hocičo, toto na čo mám teraz, hej, proste.
A kamo, to proste na hovno mám také slova teraz. Na B sa to začína a hádaj. Na B sa to začína a hádaj. Hádaj, čo to je za No. Kamo, že budova, chápeš, to môže byť hoci čo môže byť budova. A reštorácia je proste nejaká budova. Chápeš? Preto to sa povedal, že blá, hádaj. Okay. Začal sa to dá B. A hádaj, čo som za budovu? Čo si zase si vyťahol? Čo si tam zase vyťahol? Zase ideš variť. To ani ja neviem. Mal som tam všetko Rick a Morty, Bomberman. A tu mám teraz toto, no tak asi skúsim. Rick and Morty, okej. Pohár? Biblia proste ma taká rada. Kniha? Bibi? Čo to je? Biblia, nový zákon? Zákon? No, nový a starý to máš. Gratulujem k výhre, akože úprimne. Ja som aj to, čo som kreslil. Druhý. Kamu, skoro v 1820. Dáme teraz divska s tom. Dobre, no. Chudák tí diváci, kam čo mi poznámkovaní a drťalaní jeho zbúrkov, lebo ani nebudú vedieť, čo sa rozpráva. Daj, kľudne. Radšej nie, ale keď máte nejaké nápady na custom... Keď máte nejaké nápady na custom slova, ktoré by sme si mohli zahrať potom neskôr. Samozrejme ešte Splatoon tam má finálnu epizódu, keďže to bolo extrémne zabugované, tak som to tam dokončil, lenže tu na Netveo vraj nevie nájsť súbor, ktorý som mu posielal. Takže toto vyjde 100% skorej než ten Splatoon. A pokiaľ máte nejaké nápady na ďalší part, čo by sme mohli natočiť, alebo nejaké slova, ktoré by sme tu mohli pridať, ľudne píšte do komentárov. Čakaj, som také debil. Z Blairu by si mal pamätať túto vec. YouTube. Na celý 10 stupňa Celzia. YouTube je chladný. YouTube je cold. To vyzerá jak YouTube button. Toto je, odkým má YouTube button na svoje čísla, mi povedz. To čo za veľkú hlavu? Si veľkú hlavu, čo si sa nadýcha veľa helia, alebo čo ako, za chvíľu odletí chlapec. Toto jak... OK. Tam okolo 2 a my už máme 14 minút, čo tu robíme? Hrad a zámok. Hrad a zámok. Odkryj ma hrať telo. Dám ti radu. Dám ti nápovedu, indíciu. Pláž. No. Hrad a zámok. To je som ti tam rovno bojím sa, aký sú vás prísny hrad. Ja som zabudol, jak vyzerá. 4 písmena. No hell no.
OK, takže idem nakresliť futbal. Počkaj, idem Ja mám nazesený, že 15 minút. Ja mám 15:09, lebo to trošku dlhšie trvá, kým to zapnem. Dobre. Gejzír. To je King? King? Že King som napísal, pretože má 4 písmená, ale akože... Ja, že to je... Dora the Explorer. Odkedy ona má vlasy? Odkedy ona to má vlasy v čele? Ale keď to budeš editovať... OK, dal som zle tie vlasy, ale... Okay. Dobre, toto bude moja chvíľka teraz. Toto pre mňa nepochopí nikto, keď nevidel Hazbin Hotel. To pre mňa nepochopia diváci, keď nevideli Hazbin Hotel. Poison! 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 Ja viem, že to je Angel Dust, ale čo s ním? Tak čo je? A famous star. Že sú tam, on je jeleň a la Stor, prach. On je jeleň a la Stor. Čo ja neviem kto. On je pavúk, áno. Yes. On je pavúk. No, idem na teba pull-upnúť svojou vlastnou zbraňou. Hej, taste of my own medicine? Jeleň. Ale Stora si chceš čo? Aha, to už viem čo. Veď, som sa po kapsloch. Okej. Ja som pomerania dneska. Jak si ho predtým nakúsol zlepšil? Ježiš Kristus. Doslova to mám Ježiš Kristus. Jak mám nakresliť do keľu, vieš čo, idem nakresliť toto proste, hej? Ja som väčšinou sa to takto nachádza, ti poviem, v Siefaga, hej? Je tu na taký stránček, hej? A potom trošku dáme takú tenčú farbu, hej? Ide taká tuto na mapa, väčšinou na vrchu to nemáš takto špic, ale má to taký trošku miernejší špic, daj mi sekundu. Takto vyzerá väčšinou. A väčšinou to má v sebe takú náplň, možno je to byť hociaké farby, väčšinou to je oranžové. Väčšinou to je ako také oranžové a má to v sebe väčšinou nejaké také tie škvrnky proste a proste no produkuje to svetlo, hej? Svieti to proste. Tak som dal plynová lampa. To nie je plynová lampa, ale si blízko, je to lampa, ale to prvé slovo zmení trošku. Áno. Jesus effing Christ. Čo? Takto zrobili odľavové lampy, nie? Jednak je jednej. Neviem náš rozdiel, bože. Dobre, čo je zase toto? To je... Korytnačka? Čo je to také čierne? To je šuspí? Nedemonizuj ma. Hej, čo sa robí na tomto? Čo sa robí na tomto? Čo sa robí na tomto a začína to na P? Toto tu je palacinka, hej? Toto tu. Ja, to je panvica, aha. Toto tu je palacinka. Toto tu je palacinka. A čo je toto tu? Na čom sa to robí? Tá palacinka. No konečne. Jo, ja som, ježiši, to mám vlastne, ja som takú korytnačku, ja nápad. Ja som myslel, že to je oko tam dolu. Čo je do riti? Roviny?
Homar. Akože hej, ty Čo je homar? Tak- The hell? Homar? Homar. Počkaj, ja to idem byť. Kde to je homar? Homar. Jaj, to je lobster. Homar je lobster, hej. Kristu šajneky. To je izba, hej, ale je tam takto tu na polička, ktorá je plná týchto tu vecíčiek, hej, ktoré nemôžem povedať, bo je to súčasť toho slova. Ale je tam takáto tu nejaká polička, hej, sú tam veľmi veľa týchto poličiek, plné týchto tu na vecíčiek, väčšinou v kvader, väčšinou to má pôvod kvadra, áno, presne takto. Okej, tu na už budeme, tu na už... Inak, že má to už 20 minút, 21 minút, takže... Jo no. Prečo má jedno oko také? Prečo má jedno oko také, jak by bol smutný? A druhé také, jaký by bol retardovaný. Nepýtaj sa. Pinokio! Tak to ja mám nakazané do kill Pinokio. Cappuccino, toto ani náhodou. Prečítaj si, čo som tam napísal. Prečítaj si, čo som tam napísal. Čo? Prečítaj si, čo som tam napísal predtým. Monetizácia. Neviem, jak sa to píše. Neviem, jak sa to píše, ale proste... Monetizácia tohto videa. Čo monetizácia do kill? Čo? OK, ideme zasa kľúčky. Ko? To je to, čo som ja mal? No, čo je toto tu? Kva. Pre koho si vydal? Ty prvý ja. Just how it should be. Tak dobre. OK, takže dúfam, že ste si užili toto video a uvidíme sa na budúce. Nezabudnite dať like, odber a napísať do komentárov, čo by ste chceli, aké video by ste chceli vidieť ďalej alebo aké custom slova by sme tu mali pridať. Ja sa s vami lúčim a čus! Čus.